Moje meno je Eva Ozárová, som technologická manažérka agencie Propola, je pohľad pravý rok, ktorý Michal Habala z vizuálneho obchodného registra Boris.sk a z hlavných programov riaditeľ Paliácie Propola, ktoré my všetci poznáte. Kvôli čomu sme vás zavolali, je to projekt z našich daní SK, ktorý možno niektorí z vás zaregistrovali, keď sme spúšťali v marci tohto roka. Dvomi vedami poviem, o čo ide. Je to v zásade investigatívna web stránka, ktorá umožňuje na zopár klikov zobraziť informácie o ľuďoch, ktorí stoja za firmami, ktoré sú veľmi úspešné vo verejných obstarávaniach. Keď hovorím ľuďoch, ktorí stojú za firmami, tak tým myslím ad jedna majiteľov, ad dva manažérov, členov správnych rád predstavenstiev a tak ďalej. Aktuálne udalosti týkajúce sa tejto web stránky znamenajú, že sme od spustenia z našich daní v marci tohto roka zaznamenali veľmi výrazný ohlas na túto web stránku, ktorý ovšem nebol vždy pozitívny. A objavili sa vlastne právne snahy nejakým spôsobom zasiahnuť do slobody fungovania tejto web stránky, ktorú my považujeme za veľmi dôležitý investigatívny nástroj. O tom, o aké právne zásahy ide, vám viac porozpráva Conavin. Súvisí s tým aj nejaké technické otázky, o ktorých bude schopný viac porozprávať Michal Habala. Ďakujem veľmi pekne, Euke, za slovo. Začnem tou prvou a najdôležitejšou správou, ktorá bezprostredne ohrozuje fungovanie tejto služby a jej slobodu. Je to predbežné opatrenie Okresného súdu Bratislava 2, ktoré nás de facto prinútilo cenzurovať túto stránku. Cenzúra je hlboko proti našim hodnotám a proti zásadám tejto webovej služby. Okresný súd Bratislava 2 nás v podstate prinútil vymazať z tejto stránky určité údaje, ktoré sa týkajú istej konkrétnej osoby. My sme sa samozrejme voči tomuto predbežnému opatreniu okamžite odvolali a dúfame, že ďalšie rozhodovanie súdu v tejto veci už bude ústavné, spravodlivé a zákonné. Naši právnici totižto boli z takéhoto predbežného opatrenia súdu absolútne šokovaní, nielen preto, že súd zasiahol do základných ľudských práv, teda do slobody prejavu, ale boli šokovaní z toho, akým spôsobom to urobil. Jednak to, že sme boli prinútení vymazať tieto údaje, naozaj považujeme za protiústavné a za neprimerané. Ústava Slovenskej republiky jasne hovorí, že sa do základných ľudských práv môže zasahovať iba v nevyhnutnom rozsahu a tento zásah musí byť primeraný cieľu, ktorý chce takýto zásah dosiahnuť. My si myslíme, že tým, že táto stránka spája iba dva verejne dostupné registre, ktoré už boli verejne dostupné pred jej vytvorením a nejakým spôsobom do nich nezasahuje, takže súd vlastne neprimerane zasiahol do nášho práva tieto informácie, ktoré sú verejne dostupné na iných miestach spájať a ďalej šíriť. Samozrejme, že sme sa odvolali, o odvolaní bude rozhodovať Krajský súd v Bratislave. Toto predbežné opatrenie by malo byť akýmsi predvojom pred podaním, ktoré sa dostane na súd a o tomto konkrétnom podaní alebo o konkrétnej žalobe voči prevádzkovateľom tejto stránky, čiže voči Aliancii Fair Play a projektu Vizuálny register, by mal súd rozhodovať neskôr. Predbežné opatrenie súdu je opatrenie, ktoré by vám malo okamžite zabrániť vo vzniku alebo šírení, zväčšovaní nejakej škody, ktorú spôsobujete. A predbežné opatrenie môže byť účinné ešte predtým, ako súd rozhodne o merite veci. My sme boli minulý týždeň nahliadnúť do súdneho spisu, ale takáto žaloba alebo takéto podanie voči našemu projektu sa tam nenachádzalo. Čiže v súčasnosti naozaj nevieme, čoho sa táto strana dožaduje a o čom bude súd, alebo o čom by mal súd rozhodovať. Vieme iba o tom, že nám súd okamžite zasiahol do našich ľudských práv, prikázal nám cenzurovať túto stránku a prikázal nám to urobiť takým spôsobom, ktorý je navyše absolútne zmetočný a nevykonateľný. Keď si naši právnici prečítali to predbežné opatrenie, tak nevedeli, čo konkrétne máme urobiť. To predbežné opatrenie nie je konkrétne. Nehovorím vám, že zoberte túto a túto informáciu na tejto stránke a urobte s ňou to a to. Je formulované veľmi všeobecne a preto je podľa nášho názoru aj nevykonateľné.
Museli sme ho však naplniť, pretože v inom prípade by nám hrozili pokuty zo strany exekútora. V tejto chvíli myslím, že na začiatok stačí. Dôležité je ešte raz zdôrazniť to, čo hovorila Zuzana, že vlastne predbežné opatrenie bolo naozaj špecifikované veľmi zmetočne a nepresne a navyše nevykonateľne. O tom, prečo bolo z našej strany a poddaná veľmi zle vykonateľné, povie viacej myšľal. Sú tam určité technické príčiny, ktoré sme skrátka nedokázali naplniť. Ja by som rád zdôraznil ten fakt, že celý tento projekt prepája dva verejne dostupné registre na základe jednoznačného identifikátora IČO, nič viac, nič menej. A týmto prepojením potom vytvára jednoduchý nejaký pohľad alebo dashboard na konkrétnu osobu. Tieto registre sú obchodný register a vestník verejného obstarávania a dokonca z obchodného registru ťaháme dáta online, čiže nie je ani v našej moci nejako vymazať nejakého človeka, nejako obdrieť tieto dáta. Čiže celý tento zásah, ktorý sme boli vnútení vykonali, naozaj veľmi nesystémový a myslím si, že zasahuje do našich práv, ako to niečo, túto stránku poskytovať. My sme zatiaľ tie dáta zmazali zo našich daní takou trochu obklikou do takej miery, do akej to bolo v našej moci, ale naozaj, pokiaľ by súdca dožadoval odstránenie mena nejakej konkrétnej osoby z databázy, tak by musel toto odstránenie požadovať asi od obchodného registra, nie od nás. Takže tam je to naozaj po tejto stránke problematické. Ďalší problematický bod, ktorý vidíme, je vôbec celý kontext toho, prečo od nás vlastne súd takéto niečo žiada. Jedna vec je tá, ktorú už Zuzana spomínala, že v podstate pracujeme s informáciami, ktoré už sú verejné. Druhá vec je, že v podstate ide o projekt pracujúci, alebo projekt, ktorý je súčasťou niečoho, čo my pokladáme za budúci trend. Konkrétne ide o open datové projekty, ktoré pracujú s verejne prístupnými informáciami, ktoré sa snažia tieto informácie prinášať ľuďom v prívetivejšej forme, lepšie ich vizualizovať, aby aj novinári, aj vlastne koncoví používatelia dokázali získať veľmi ľahko viac informácií o tom, ako je spravované Slovensko. Považujeme to za veľmi dôležitý investigatívny a novinársky nástroj. A v podstate časť reakcií, s ktorými sme sa stretli, nám v tomto dáva za pravdu. Na jednej strane to bola pozitívna odozva, ktorú sme dostali na Slovensku, na druhej strane to bola mimoriadne pozitívna odozva, s ktorou sme sa stretli v zahraničí na tento projekt. A v podstate tu na stránke vidíte ten oranžový badge v hornom rohu, ktorý je symbolom toho, že z našich daní SK bolo minulý týždeň ocenené ako najlepšia európska open data aplikácia v súťaži Open Data Challenge, ktorú organizovala veľmi prestížna Open Knowledge Foundation a súťaž zastrašila Európska komisia, čo de facto dáva takéto aplikácii nejaké potvrdenie jej platnosti zo strany medzinárodného fóra. Paradoxne, slovenské inštitúcie majú a niektorí slovenskí manažéri majú pocit, že takáto aplikácia zrejme takúto platnosť nemá a že by mala byť sankcionovaná, respektíve, že by voči nej malo byť nejakým spôsobom zakročená. Čiže z nášho pohľadu je to naozaj jednoznačne nepriateľné tieto kroky, ktoré vlastne sú voči z našich daní spravil. Ešte dovolte, aby som práve vyzdvihla Michala Habalu, ktorý je programátorom alebo spoluprogramátorom tohoto projektu a manažerku projektu Evu Hozárovú. Euka si bola cenu osobne prevziať z Bruseli z rúk podpredsedničky Európskej komisie Nelly Kroes, ktorá je aj komisárkou pre digitálnu agendu v Európskej komisii. A túto cenu nám udelila veľmi prestížna porota, ktorá sa vlastne skladala zo svetovo uznávaných špičiek v tejto oblasti, napríklad z vynálezcu World Wide Webu Sira Timothy Berners-Leeho a ďalších veľmi významných mien. Čiže my to naozaj považujeme za také zvláštne, že svetová odozva je tak dramaticky iná, alebo taká dramaticky iná od slovenskej. Ten rozdiel je ešte o to viditeľnejší, že vlastne keď sme si túto cenu boli v Bruseli prebrať, tak nám bolo jasne dané najavo, respektíve smerovali na nás otázky týkajúce sa toho, či by bolo takéto platformy možné rozšíriť do zahraničia. Čo je potom o to paradoxnejšie, že vlastne v zahraničí sa po takýchto službách vítajú, zatiaľ čo na Slovensku je tendencia ich nejakým spôsobom obmedzovať.
A ešte dovolte mi, aby som iba zdôraznila, Elka s Michalom pomenovali závažné technické problémy, ktoré sme mali pri napĺňaní súdneho príkazu. Právnici sa však stotožňujú a všetci sa zhodli na tom, že toto naše opatrenie, ktoré sme vykonali a úprava tej stránky je plne v súlade s tým predbežným opatrením a rozhodnutím súdu. Čiže napriek tomu, že sme boli postavení do ťažkej situácie, naši právnici to považujú za naplnenie, dostatočné naplnenie príkazu súdu a považujeme to naozaj za veľmi neférové, že súd bez akéhokoľvek odôvodnenia, bez akýchkoľvek vysvetlení vám takýmto spôsobom zasiahne do ústavných práv, nedá vám ani právo sa ohradiť, ani právo argumentovať a urobí to navyše takým spôsobom, že vôbec nie je zrejme, čo od nás chce. Okrem predbežného opatrenia vám okrem toho chceme povedať ešte o jednom potenciálnom probléme pre prevádzku z našich daní, ale nie len z našich daní, aj obdobných služieb pracujúcich v oblasti Open Data aplikácií na Slovensku. Ide konkrétne o existujúce legislatívne návrhy, ktoré by mohli takisto do veľkej miery obmedziť takéto dôležité novinárske investigatívne nástroje. Ja by som chcela dodať iba informáciu o tom, že momentálne je v pripomienkovom konaní z dielne Ministerstva spravodlivosti návrh zákona o opakovanom použití informácií. A tento zákon by mal u nás upravovať a regulovať, ako môžete použiť informácie, ktoré získate od verejných inštitúcií, keď sú tieto informácie vedené v elektronickej forme. Inými slovami, ak si doteraz sme boli zvyknutí na to, že buď prídeme na stránku, ktorá je voľne dostupná, odtiaľ si zoberieme informácie napríklad vestník verejného obstarávania alebo informácie z obchodného registra a voľne ju používame ako chceme. V súčasnosti Ministerstvo spravodlivosti pripravilo zákon, ktorý hovorí, že takéto informácie v elektronickej podobe nebudete musieť mať povolené použiť vôbec. Tento zákon je transponovaním európskej smernice a Ministerstvo spravodlivosti ho pripravilo v takej forme, že si budete o použitie týchto informácií musieť zvlášť požiadať danú verejnú inštitúciu a zákon hovorí, že na použitie týchto informácií a priori nemáte nárok. Čiže daná verejná inštitúcia vám to môže zamietnúť alebo môže určiť podmienky pre použitie takýchto informácií, ktoré budú rovnaké pre všetkých používateľov. Ale ak tieto podmienky neurčí, tak vám môže takúto žiadosť zamietnúť. My v zákone v tejto forme vidíme veľké obmedzenie, pretože práve na základe tej voľnosti sme boli schopní urobiť takúto prípravu, takúto službu ako z našich daní SK a môže sa nám po prijatí tohoto zákona v takomto znení stať, že si dáme žiadosť na Ministerstvo spravodlivosti alebo na Úrad pre verejné obstarávanie a tieto úrady nám jednoducho zamietnú našu žiadosť a tieto informácie nebudeme môcť ďalej používať, čiže táto stránka sa stane absolútne nezmyselnou a neaktuálnou. Bude obsahovať informácie, ktoré tam boli aktuálne do dnešného dňa, ale nebudeme ich môcť aktualizovať a používať ďalej. To je podľa toho návrhu zákona možné. My sme k tomu návrhu zákona odovzdali rozsiahly zoznam zásadných pripomienok, kde žiadame ministerku, aby ho stiahla, aby ho prepracovala. Ministerstvo vyjadrilo ochotu s nami o našich pripomienkach diskutovať a vyjadrilo aj ochotu vyriešiť tento problém. My teda aj týmto spôsobom apelujeme na ministerstvo naozaj, aby dodržalo svoje slovo, aby tento zákon upravilo tak, aby vyhovoval všetkým medzinárodným trendom, aby podporoval občanov v tvorbe takýchto dôležitých aplikácií, ktoré nám v podstate pomáhajú kontrolovať verejnú správu. Vy všetci ako novinári veľmi dobre viete, čo to znamená prehrabávať sa vo vestníku verejného obstarávania v obchodnom registri, aké dlhé hodiny to trvá a koľko práce to zaberie a viete veľmi dobre, že každá stránka takéhoto charakteru, ktorá tú prácu správy za vás, vám vlastne umožňuje potom naozaj pátrať po tej podstate a nezaoberať sa detailami. A nedá mi pripomenúť aj to, že vo vyspelých demokraciách vlády už dávno pochopili, že je výborné podporovať občanov práve v tvorbe takýchto aplikácií a dáta, ktoré oni produkujú, zverejňujú na voľne dostupných stránkach s voľnými licenciami a umožňujú ich používať čo najvoľnejšie. A my si myslíme, že Slovensko by nemalo ísť voči tomuto trendu.
Mohlo by sa totiž to stať, že by nám inštitúcie zakázali používať tieto informácie v elektronickej forme a nastal by paradox, ako keby sme boli 100 rokov za opicami, museli by sme na základe zákona o slobodnom prístupe k informáciám požiadať o tieto informácie, ale dostali by sme ich v papierovej forme. Čiže ak by sme chceli takúto službu vytvoriť, tak potom by to znamenalo, že by sme v papierovej forme vlastne museli všetky tie informácie prepisovať prácne. A ja len dodám, že vlastne ak by návrh zákona v takéto podobe, aký by Zuzana spomínala, prešiel, tak by sa to nedotklo iba z našich daní, ale aj ďalších služieb, ktoré prevádzkuje na jednej strane Aliancia Fairplay, na druhej strane iné slovenské mimovládky. Čiže ten zásah by bol podstatne širší, než na túto jednu službu, ktorú si teraz ukazujeme. Vyzerá to tak, že na Slovensku je takáto regulácia veľmi nová, že si ju vynútila Európska komisia, ale my si žiaľ myslíme, že slovenské ministerstva nepochopili zmysel tej smernice, ktorá upravuje túto oblasť na Slovensku a naozaj pripravili zákon, ktorý je v mnohých bodoch zmetočný a veľmi dúfame, že ministerstvo spravodlivosti sa nevzdá toho prísluhu v komunikácii, aby ho upravilo. Stále je aj po diskusiach s ministerstvom spravodlivosti v zákone jedna závažná vada a tá umožňuje každej verejnej inštitúcii, aby sa sama rozhodla, či vám povolí tieto informácie v elektronickej podobe použiť, alebo či vám ich zakáže, v akej podobe sa vám ich rozhodne povoliť použiť. Čiže my si myslíme, že toto je veľmi veľká svojvôľa a že štát by mal mať jednotnú informačnú politiku v takejto zásadnej oblasti, ktorá sa týka navyše ústavných práv a ústavného práva prístupu k informáciám. Čiže podľa nášho názoru by sa samotný štát mal rozhodnúť, ktoré informácie a v akej forme bude dovoľovať používať a nemal by túto povinnosť nechávať na jednotlivé verejné inštitúcie, pretože potom to môže skončiť veľkým chaosom a môže to skončiť tým, že na jednej inštitúcii bude veľmi prívetivý minister, ktorý bude rozumieť takémuto právu a k tým informáciám sa dostanete a v inej inštitúcii alebo na vedľajšom ministerstve